Vítajte pri sledovaní môjho videa, ako sa zbaviť suchých, drsných miest na vašej pokožke a ako poriadne zatočiť s červenými a suchými lišajami na vašej pleti. Ja tu mám pre vás tip dvoch pomocníkov, ktorých viete zaradiť do svojej bežnej starostlivosti po vyčistení pleti a predtým, ako nanesiete svoj hydratačný krém. Prvý prípravok, ktorý odporúčam nanášať na suchú lišaj a respektíve na celú tváričku, je špeciálne dermokozmetické super sérum hydratačné, ktoré obsahuje kyselinku hyalurónovú, obsahuje ceramidy, ktoré sú základné stavebné jednotky našej pleti a krásne zocelujú našu pleť. A druhý prípravok je extra zvláčňujúci nočný krém. Je to vlastne vazelinková záležitosť, ktorou vlastne zabalzamujeme v pleti všetko to, čo do nej dáme prostredníctvom tohto séra. Aký je postup? Veľmi jednoduchý, veľmi rýchly. Po vyčistení vašej pleti nanesiete na škvrnku, respektíve na suchý povrch vašej pleti pár kvapiek, 1-2 kvapky super séra hydratačného, ktorú rozotriete takto krásne na pleti. Má veľmi vláčnú konzistenciu, nelepí, je to také gelíkové, ale veľmi vláčne. Vôňa je nejaká, je to bez parfumácie a je neskutočne vláčne. Keď ho budete používať ráno večer, aj na vašu suchú pokožku, na celú pleť, na krk a dekolt, tak už po 2-3 dňoch používania okamžite vlastne pocítite, že pleť je zvláčnená, pretože jej dáte napiť, pretože toto super sérum hydratačné obsahuje nielen vysoko, ale aj nízkomolekulárnu kyselinku hyalurónovú a okrem toho, ako som už spomínala, ceramidy, ktoré zocelujú pokožku a každá dermatologička, ktorej poviete, že používate prípravok s ceramidmi, vás určite pochváli. Nechajte vstrebať do pokožky, ako som to urobila ja. Vidíte, že tá pokožka vôbec nie je nejaká lesklá, ale nie je už po prvom použití, po 2 kvapkách, po 1 kvapke je krásne vláčna. A aby som to krásne zabalzamovala všetko, tak druhým krokom bude použitie vazelinky. Stačí naozaj malinké množstvo. Naozaj malinké, asi takto. Pozrite. Naozaj štipku. Táto vazelinka obsahuje lanolín, obsahuje parafín a obsahuje vzácne vosky. Včelí, kandelilový a kanapský vosk, ktorý liečia pokožku. Je to fantastické na začervenanú kožu, ako bariérový krémik. Je vhodný na pokožku bábetiek, na pery, na všetky suché miesta na našej pleti. A pozrite sa, ako krásne zvláční okamžite pokožku, napríklad mojich rúk. Túto kombináciu, keď nasadíte do svojej starostlivosti na ráno večer a vazelinku minimálne večer budete mázať na suchú lišaj, drsnú lišaj a budete naozaj dôslední, tak verte mi, už po pár dňoch používania budete cítiť, že sa zmierňujú jednak na pocit príznaky suchej kože, takže nebude taká drsná, bude sa zmierňovať samotné to začervenanie, samotná tá mapa, ktorú tento suchý fľak vytvára na pokožke a postupne bude miznúť a pokožka sa bude obnovovať. Toto sú úžasní pomocníci, ktorých krásne, veľmi jednoducho zakomponujete do svojej bežnej starostlivosti. Takže môj tip, extra zvláčňujúce super sérum hydratačné ráno večer, 1-2 kvapky a malá štipočka extra zvláčňujúceho nočného krému.